Ahojte všetci, volám sa Blackstar a rád sa mučím a spôsobujem si bolesť. Preto som sa rozhodol vytvoriť hru, ktorú dúfajme konečne vydám aj na Steame. Vitajte pri mojom prvom devlogu. Budeme túto hru tvoriť spoločne, týždeň po týždni, mesiac po mesiaci. Ak vás zaujíma vývoj hier, ste na správnom mieste. Predtým, než vám vôbec ukážem hru, na ktorej pracujem už vyše pár týždňov, poďme spolu na pekný výlet do minulosti. Prvá myšlienka vytvoriť hru prišla niekedy v roku 2021. Aj keď túžbu vytvoriť hru som mal už od malička. V roku 2021 som sa začal učiť svoj prvý engine, kde sa mi podarilo vytvoriť 2D platformovku s 2 levelami. Každopádne poďme ďalej. Z Kodotu som prešiel v rokoch 2022 až 2023 na Unity, kde sa konečne rozbehol ten pravý vývoj hier. Podarilo sa mi vytvoriť 4 menšie hry pre rôzne game jammy. Docela super, nie? Nie. Buďme úprimní, kvalita tých hier stála za hovno. Pomenoval by som ich ako Lidl hry. Dovolte mi uviesť krátku upútavku na moje 4 Lidl hry. Tak pokračujeme. Nehovoriac o tom, koľko Unity projektov som pochoval a nikdy nevyťahol na povrch. Myslím, že môj zoznam Unity projektov je ako malý cintorín hier, ktoré nikdy neuzreli svetlo sveta. Prešiel som si niekoľkými kurzami na Udemy, aj keď som žiaden nedokončil na 100%. Som ten typ človeka, ktorý sa radšej učí praxou ako teóriou. Takže teraz, keď máme za sebou krátky a nudný backstory, môžem vám konečne ukázať hru, na ktorej už dlhšie pracujem. Jedná sa o 2,5D platformovku v 3D svete, v ktorej ovládaš astronautka s jetpackom a namiesto nudného skákania lietaš. Dobre, viem, čo si asi teraz myslíte. Astronaut s jetpackom? Páni Blackstar, aké originálne. Áno, super ironické, chápem to, ale vypočujte si ma. Nie je veľa hier, kde lietanie je hlavnou mechanikou. Tak som si povedal, srad na to, poďme urobiť 2,5D platformovku založenú na fyzike, kde sa budeš pohybovať s jetpackom, uhýbať pasciam a vzdorovať gravitácii. Prečo sa uspokojiť so skákaním, keď môžeš lietať? Skákanie je aj tak preceňované. Dobre, dosť bolo kecov. Je čas ukázať vám to, na čo ste všetci čakali. Tu je rýchly pohľad gameplay mojej hry v jej súčasnom, trochu chaotickom štádiu.
Tak pokračujeme. Zatiaľ som vytvoril iba prvé dve oblasti. Vesmírnu stanicu a magickú jaskyňu. Aj keď nie sú perfektné, myslím, že sú tak z 90% hotové. Musím povedať, že ma najviac baví level design. A úprimne som dosť šokovaný, ako epicky vyšla moja magická jaskyňa. Od žiariacich kryštálov po strašidelné tiene. Tento level má všetko. Cieľom je vytvoriť každú zónu trochu inak, aby bola jedinečná a unikátna vo svojom vlastnom štýle. Rôzny vibe, rôzne výzvy a všetko spojené s tým jetpack chaosom. Ako si môžete všimnúť, minulý týždeň som pridal systém paliva, ktorý funguje ako stamina. Nabíja sa len ak stojíte na zemi. Takže musíte opatrne hospodáriť s palivom, pretože ak sa nachádzate v nebezpečnej zóne, kde nemôžete na ničom pristáť, jednoducho vám dojde palivo a zomriete. Keď som testoval svoju hru, dospel som k záveru, že môj pohyb sa zdá byť príliš neohrabaný a nemotorný. Vôbec nebol plynulý, takže som mal menší problém to opraviť, ale nakoniec som to zvládol. Podarilo sa mi upraviť lietanie, aby bolo viacej hladké a čisté. Dobre, poďme sa porozprávať o tom ozajstnom boji, nastavenie kamery a kompozície. Mal som vážne problémy to doladiť a úprimne, stále som si není 100% istý, aká pozícia funguje najlepšie pre moju hru. Takže všetko je to vlastne v testovacej fáze, pokus a omyl. Ak máte nejaké nápady a sugestie, napíšte ich do komentára a možno mi zachránite môj zdravý rozum. Predtým, než sa rozlúčim, nechajte ma vás prekvapiť ešte jednou ďalšou vecou, na ktorú som sám veľmi zvedavý. Láva zóna. Toto je nová oblasť, ktorú som práve začal budovať v mojej hre. A chlapče, nemôžem sa dočkať, ako epicky to bude vyzerať. Predstavte si uhýbanie rozstaveným kameňom, jazdenie na tepelných vlnách s jetpackom a prežinie toho intenzívneho žiarenia. To bude pecka. Ale vidieť to celé, na to si budete musieť počkať na ďalší devlog. Čo chcete vidieť v láva zóne? Šialené pasce alebo boss fight? Hoďte svoje nápady do komentárov a možno ich pridám. A tak sa tento devlog chýri ku koncu. Bol to jediný spôsob. Žiadne ďalšie keci odo mňa. Dúfam, že sa vám páčilo. A ak nie, hej, alespoň som sa snažil, nie? Ďakujem vám veľmi moc za sledovanie Legendy. Ak chcete viac chaosu, failov a epických updateov, stlačte like, odoberajte a zapnite upozornenie. Uvidíme sa v ďalšom devlogu na viac jetpack šialenstva. Nech vás sila sprevádza. Ale vypočujte si ma. Napíšte ich do komentára. Takže teraz, keď máme za sebou krátky a nudný backstory, môžem konečne. Ja to môžem rozjebať toto. Čo mám s jazykom?